Známy slovenský maliar a ilustrátor Miro Rusňák vydal novú knižku pre deti. Ide o hravú formu učenia sa prostredníctvom ilustrácií. Naše nové dielo je Leporelko, ktoré sme nazvali Zázračná flautička pre šikovné deti. Táto knižočka je určená pre všetky šikovné deti, ktoré si radi vyskúšajú niečo nové. Knižočka, ako sami vidíte, je veľmi pekne ilustrovaná, farebná. Dielo mojich rúk, pri muzike spolupracovala pani profesorka Evka Sršňová. Vymysleli sme systém, pri ktorom sa môžu naučiť hrať na tejto flautičke aj malé deti predškolského veku. Preto tá knižka je koncipovaná ako to leporelko, čiže sú tvrdé strany, laminované z každej strany. Ku každej knižke je pribalený aj hudobný nástroj, flauta. Toto je ten nástroj, ktorý k tej knižke dávame, aby tie deti dostali do ruky hneď kvalitný nástroj. Že keď budú chcieť pokračovať ďalej, že sa im zapáči tá hra, už budú trošku zvyknutí na tento nástroj. Knižka zatiaľ nie je v predaji, ale záujemcovia si ju môžu objednať na tejto e-mailovej adrese. Nech je tá knižka len a len vaša. Môžete spať s flautičkou pod uškom.